Ahoj, volám sa Polina a toto video bolo vytvorené s pomocou prečky umelej inteligencie. Integrácia umelej inteligencie do výrobných procesov revolučne mení priemysel, ponúkajúc nové príležitosti pre efektivitu, zníženie nákladov a optimalizáciu výroby. AI automatizuje zložité úlohy, znižuje ľudské chyby a zvyšuje presnosť a kvalitu produktov. Tiež pomáha predpovedať poruchy zariadení prostredníctvom analýzy dát, čo umožňuje včasnú údržbu a minimalizuje prestoje. AI optimalizuje dodávateľský reťazec analýzou premenných na zlepšenie riadenia zásob a logistiky. Kontrola kvality sa zlepšila, pričom systémy založené na AI automaticky detekujú chyby a zabezpečujú súlad so štandardmi. Používanie AI vo výrobe však vyvoláva právne obavy, ako je ochrana duševného vlastníctva, ochrana súkromia dát a dodržiavanie predpisov, ako je GDPR. Etické normy pri implementácii AI sú kľúčové, vrátane zabezpečenia nediskriminačného používania technológie, eliminácie zaujatosti a znižovania rizika a ochrany práv pracovníkov. Aby sa plne odomkol potenciál AI, výroba musí riešiť právne a regulačné výzvy, chrániť dáta, duševné vlastníctvo a zaviesť protokoly zodpovednosti za chyby. S vhodným právnym rámcom môže AI poháňať produktivitu a inovácie, zabezpečujúc bezpečnú a efektívnu budúcnosť výroby. Kontaktujte Crowded AI dnes a zlepšite svoju výrobu v priebehu niekoľkých minút.